Poviete nám to posolstvo, že prečo vlastne odovzdávate poslancom štafetový kolík štrajkujúcich učiteľov? No, vlastne ešte včera vlastne išlo o to, že sme chceli urobiť takú symbolickú výzvu pre poslancov parlamentu, aby sa skutočne začali zaoberať za problematikou školstva. No ale včera sa to zmenilo, keď vlastne sa ukázalo, že vládna moc, hlavne teda poslanci Smeru zrejme budú bojkotovať tú schôdzu ohľadom školstva, tak vlastne tá výzva sa zmenila v tom zmysle, že vlastne samotní poslanci štrajkujú, takže vlastne my odozdávame skutočný štafetový kolík štrajkujúcich škôl. Oni budú vlastne tiež štrajkovať, ale troška v inej filozofii. Chceme jednak symbolicky vám odovzdať štafetu štrajkujúcich škôl a očakávame, že skutočne začnete niečo riešiť v oblasti školstva, niečo reálne riešiť. No a keďže vlastne sa stalo aj to, že vyzerá to, že skutočne tá parlamentná schôdza ohľadom školstva dnes nebude, keďže ju bojkotujú poslanci Smeru, čiže vlastne tiež štrajkujú, tak vlastne vám právom odozdávame tento kolík, pretože tiež bude taký štrajk v parlamente, ktorý vlastne zruší tú schôdzu ohľadom školstva. Chcem tiež povedať, že vlastne podľa mňa tá filozofia štrajkujúcich škôl a štrajkujúceho parlamentu je trocha iná. Zatiaľ, čo my bojujeme za spravodlivú vec, tak štrajk parlamentu, ktorý asi dnes zruší tú schôdzu, je skôr štrajkom, ktorý je teda prejavom vlastne skôr nejakej totalitnej moci a arogancie moci, pretože neprijať takú výzvu, hovoriť o tak dôležitej veci, podľa mňa je aj nemorálne. No, ďakujem, to ešte nevieme, či o tretej nebude, ja si to vôbec nemyslím, že sa o tom nebude diskutovať, ja si myslím, že áno. No v každom prípade, keď to budú bojkotovať poslanci Smeru, tak no ale ja nemám tú informáciu po druhé, aj teraz sa debatujú zákony o vysokých školách, ja som aj s pánom ministrom vo veľmi takej častej debate, aj s pánom Odekom som veľmi často diskutoval, len ja som osobne neraz povedal, že jedna vec je chcieť a mať emotívne zanietenie a jedna vec je žiaľ tá určitá ekonomická realita. Viem, že to je obohraná pesnička, ale to treba tiež vnímať. Ja som sám pedagóg dlhoročný a učiteľ naozaj chápem, ale jednak vytrhnúť z niekade chod, keď ho tam nemáte, aspoň určité veľkosti je naozaj problém. Pán Mamojka, vy budete hlasovať, aby tá schôdza bola za to, alebo nie? Ako budete hlasovať, ak sa bude hlasovať? Ja osobne som za to, aby sa o tom diskutovalo. Nie, ako budete hlasovať, sa pýtam. Ja som povedal, že osobne som za to, aby sa o tom diskutovalo. Ja myslím, že to je zreteľný právny úkon. No, ale to tlačítko stlačíte za? Ja som povedal, že som za to, aby sa o tom diskutovalo. To je všetko, čo vám môžem povedať. Ja ako pedagóg vás chápem, ale tiež som minister financií, osobná minister školstva, takže uvidíme. Diskutovať sa diskutuje. Viete, že to nie je len o platoch. Aj to znie ako fráza, ale to je o globálnych krokoch, čo je... Nám vôbec nejde o platy. Ako pre mňa je to osobne morálny problém. Pretože akože vôbec rozhodnúť o nás bez nás, tak arogantne sa správať, proste nediskutovať s nami, buchnúť si proste na stôl, že my sme... Vláda rozhodla úplne bez toho, aby sa dohodla s reformy, s učiteľmi. Debatovala s reformy, ja myslím, že dlho. A ja to nedelím, že ľavé, nové, práve. No na tom, čo je výsledkom 5% plus... Nedohodli sa. Odbory to odmietli. Ja viem, že je tu dohoda, že je tu nejaké memorandum a nedohodli sa. Asi všetko vyriešiť nedá. Nedohodli sa. Nemôžete debatovať z troch miest, nové odbory, staré odbory, vy, potom s kým sa... Keď sme pri tých peniazoch, tak keď pán Čaplovič môže ísť na jednu noc do Londýna za 620 €, čo je môj plat, tak potom... Jak nám môžete tvrdiť, že to nie sú peniaze? Pán kolega, vedel, že to minister školstva, je to olympiáda, tak tam sa patrí... V súkromnom sektore, keby si toto niekto dovolil, tak myslím si, že končí. Ale súkromný sektor je súkromný sektor a reprezentácia štátu... súkromný sektor je súkromný sektor a naše peniaze sú naše peniaze, že? Máte tiež svoju pravdu, ale máte aj svoje platky ako vždy. Takže debatovať sa bude. Ďalej ja som presvedčený o tom a tie debaty boli hodne intenzívne, ale musíte sa dohodnúť. Otvorili svoj klap. Musíte si aj vy ujednotiť, kto za vás jedná, lebo tie sú určité formy metódy. Ja klapky nemám, to nechajte na mňa. Tak čo hovoríte na váš rozhovor s pánom Mamojkom?
myslím si, že klasický rozhovor s nejakým politikom, čo má k tomu dať. A podľa vás ako bude hlasovať? No, myslím si, že keby bol úprimný, tak rovno povie, že hlasuje za to, takže podľa mňa asi skôr buď si necháva zadné vrátka a rozhodne sa podľa toho, ako sa vyvinie situácia, ako bude fúkať vietor, ako to robia mnohí. Uvidíme.